Postriham to. Postrihaš to? Postriham. Klapka. Do lesa. Nádherné maliny na svete. Jedna je tamto a druhá zas tu. Ja by som touto cestou chcela srdečne poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí tvoria tento projekt. Na dvore bývala ešte jedna lenivá koza. A pred svojho gazdovstva. Lebo naozaj každý je podstatný pri tejto tvorbe. Či už sú to partneri a sponzori, bez ktorých by sme to asi nedokázali. Mám v rozprávkach iba chlapu. Vraj som požral kozliatka, aj čiapočku, aj starú. Až po samotných hercov a účinkujúcich, ktorých mám tak strašne rada. A vyhodila ich von oknom. Najväčšia fazula, ako som kedy v živote videl. Podstatné možno, čo som chcela povedať, je, že vlastne pre mňa je to už 10. ročník. V skutočnosti je to 19. ročník. Janko so svojou mamou žili dlho a šťastne. Strašne tam cítiť tento rok takú tú emóciu a takéto srdce a dušu, ktorú som vždycky tam do toho vkládala a mám pocit, že sa mi to všetko vráca. Aj naozaj tento rok potrebujem viac pomôcť ako zvyčajne, kvôli môjmu malému. A vlastne vidím, že všetko to stálo za to. Jenite budú zlaté. Rýchlejšie, Zuza, rýchlejšie, makaj, Zuza! Mama, Zuza, praniesla som mama! Ja naozaj dostávam spätné väzby od ľudí, kedy sú šťastní, že môžu vidieť naše rozprávky a vracajú sa nám. Naozaj tie čísla, to číslo návštevnosti, ktoré mávame, je úžasné. Martinko Klingač. Takže sa veľmi teším, že sme opäť mohli urobiť tohto ročné rozprávky a dúfam, že sa vidíme opäť o rok.